Moje meno je Terezia Martinusíková a pracujem v Centre sociálnych služieb Mikado ako sociálny pracovník. V centre sa venujeme klientom so zdravotným znevýhodnením. Naši klienti sú zväčša dospelí ľudia, ktorí majú buď mentálne alebo fyzické znevýhodnenie. Veľmi sa snažíme našim klientom pomáhať v tom, aby sa lepšie začlenili do spoločnosti. Vnímame to ako vážny problém, že ešte stále sú ľudia so zdravotným znevýhodnením málo začleňovaní do bežnej spoločnosti. A je potrebné im v tomto začleňovaní pomáhať. Preto si veľmi vážime prácu dobrovoľníkov, ktorí sú aktívnou súčasťou v tejto našej práci a pomáhajú nám sa dostávať k tým cieľom, ktoré sú správne a veľmi potrebné. Výnimočnú prácu tu odvádzajú skvelí dobrovoľníci, ktorí už 10 rokov sa venujú klientom v našom centre. Prichádzajú pravidelne za klientmi s aktívnymi nápadmi, ako im pomáhať, aby boli aktívni v tej spoločnosti a aby sa im zdvíhalo sebavedomie a aby robili rozličné veci, ktoré sú prínosné pre nich, ktoré ich bavia, ktoré ich tešia. Napríklad spoločne pravidelne pripravujú guláš a následne robíme skvelú akciu, nazývame to Deň otvorených dverí, alebo sme robili posedenie pre rodinných príslušníkov a všetky tieto veci vlastne na začiatku pripravujú dobrovoľníci Juraj a Peter. Prichádzajú ráno s pripravenou kotlinou, a spoločne s klientmi pripravia všetky suroviny a všetky veci, ktoré do guláša patria a spoločne pripravujú guláš. Je to jedna skvelá aktivita, ktorá ich veľmi baví a sú pri nej neskutočne šťastní. Okrem tejto aktivity sa s klientmi venujú aj návštevám športových podujatí, zároveň prichádzajú a spoločne pečú alebo varia a pripravujú dobré pochutiny. Samozrejme nám veľakrát pomohli aj pri aktivitách, ktoré sa týkali zveľaďovania nášho zariadenia. Prichádzali s tým, keď sme napríklad mali problém s nezloženým nábytkom a čo bolo obzvlášť výnimočné, bolo práve to, že všetky tieto aktivity vždy chceli robiť spolu s klientmi, pretože si uvedomujú, ako je to veľmi potrebné. A my sme im nesmierne vďační, pretože to priateľstvo, ktoré si s klientmi vytvorili, má obrovskú hodnotu a nedá sa vyčísliť ničím. Ďakujeme.